Dnes budeme hrať Open Tycoon Transport Deluxe. Čauky, takže ďalší recap. No, je otázne, že či by som to mal nazývať recap. Nie je to dobré pomenovanie, ale ja to tak budem volať samozrejme, lebo ja mám úplne iné pomenovanie. Takže Stuttgart, Klein Stuttgart som vylepšil, mám tam už viac pasažierov, to som si všimol až teraz. Potom úplne nová zmena, potiahol som to sem. A dosť zaujímavým spôsobom. Tu je totiž takéto mesto, že Nordfeld, kam som odtiaľto spravil let, odtiaľto je let sem, odtiaľ môžete ísť vlakom sem, alebo rovno lietadlom sem. A odtiaľto sa dá ísť toto sú už rýchle vlaky, tieto vlaky vedia ísť 300. A mám elektrickú železnicu na väčšine miest a na niektorých mám aj tento monorail, to sa volá monorail, keby to niekto nevedel. Tuto som postavil takú celkom blbú železnicu, ale zase čo mám tu postavať? Kde je ten vlak? Tu je. Keď sa divíte, že prečo má to iba 7 vagónov a nie 8, tak tie monorailové vagóny majú trošku väčšiu kapacitu, takže stačí to 4 a bude to mať kapacitu 180 cca, no má to 170. Aj tie maily majú väčšiu kapacitu. Čo by som ešte povedal? Natiahol som vlak sem. Potom som zmonorailoval vlak odtiaľto. Potom som spravil takúto veľký krok. To som neukazoval na videu. Ja si ani nepamätám, že čo som ukazoval na minulom videu. Sem som potiahol ďalší vlak. Tuším, toto som ešte nedával na video. Tu je tiež také, tu je letisko a všetko to. Počkať. Dobre, potiahneme potom, po videu potiahnem vlak sem. Alebo ja to môžem rovno nahrávať, ako budem pokračovať. Áno. Potiahneme takto vlak a takto vlak. Áno, už viem, čo spravím po videu, to bude rovno nahrávanie, ale predtým to ešte pôjde recap. A teraz to nahrávam by the way na novom monitore, ale to nikoho nezaujíma. Takže odtiaľto Gary sa dá ísť takto sem do Rotwaldu s jedným prestupom tuto. Sem idem ten vlak väčšinou v tej 300, na niektorých zatačkách sa nedá, napríklad na tejto tuším. Nie, tu sa dá. Ne, nemôže ísť 300 v tejto zatačke, teraz sa musí zase rozbiehať. Ale našťastie, že na tomto oseku ide už tou plnou rýchlosťou 300, túto väčšinou tú rýchlosť nestráca. Akože takto. By toľko stálo peňazí. Možno aj 4 milióny by to stálo. Takže ja som takto proste túto trať sa neskracuje. Táto trať je dobrá taká, aká je. Potom tu je ďalší takýto cieľ dráždený. Underbach, tu som potiahol do blízkeho okolia nejaké spoje. A toto ide z Nordfeldu. To je tu. Tých dráždenoch je ešte stále dosť veľa, ne? Tu som začal prevádzkovať vlaky. Som to obnovil. Lebo tu všade boli iba lietadlá a tu bol iba takýto pidi vláčik. Začal tuto končiť vláčik z Bonu. Do Bonu sa dostanem takto, z Kelštatu. A dal som aj MHDčku. Zatiaľ to asi potiahnem MHDčku v tom najbližšom onom. By the way, ja tie OpenTTR väčšinou ani needitujem. To iba rovno postnem väčšinou. Ale iba to intro tam šupnem a to je všetko. To stačí podľa mňa. Tento nábrek to je už dosť tu mám MHDčku. Ja som fakt dosť pokročil. Všetky mesta sa mi zväčšili. V Wolfsburge s tým teraz nemám problém. Tu teraz je takýto nový monorail medzi Cottbusom a Herzdorfom. A tak som vyriešil krízu s 2 plnými mestami. Geniálne riešenie, čo? Do Melheimu zatiaľ chodí nový let do Herzdorfu.
Sice je to zbytočné, ale to nikoho nezaujíma. Potom to je asi plus minus. V gere je samozrejme ešte MMAčka taká menšia, malá. Tu je tiež taký spoj, takto zväzne. A v tej gere tu sú aj lety, napríklad sem sa dá ísť z gery, to sa ísť potom dá vlakom ísť sem, autobusom sem. Ja som tu tak postupne napájal, tu je už veľmi veľa spôsobov, ako sa medzi nimi dá dostať. A ešte by som chcel spraviť také, že proste my tu máme z Basic Big Cities Nabrek, Cottbus je veľmi veľké mesto, Kelštát, Farmenster, to si nabieha na to, aby to bolo veľké mesto. Gera a Drážďany. No, to som chcel povedať. Ten Falkenmünster to je už frajerské mesto, keď si to zoberiem. Proste má tu dobré connection, ale ono to je hlavne aj na centrum Nábrüku. Preto tam je hlavne to letisko a tak veľa vlakov. Preto tu je takýto prdlavý vlak motorák, ktorý som postavil, lebo som sa nudil a lebo som tam potreboval dať preč pasažierov. Zero quality motorák. A keď teraz nad tým rozmýšľam, že ja som tuto mohol spraviť normálne legit tunel, tuto by som spravil zatačku a tak by to išlo. Ale však toto asi zarobí viac, lebo to je väčšia z takto vzdialenosť. Samozrejme na elektrifikovaných tratiach môžeme ísť 265. Ešte si to čeknem tuto. Áno, toto už môžem pauznúť. Máme už 14 monorailov. To je dobré. To je hlavne kvôli tomu, že 6... Tých je 6, ne? 8. Nie, 6. Týchto ešte idem predať. Toto asi spravím na budúce. Ja si ešte spravím poznámky. Ale to je asi všetko, čo som chcel v tomto videu povedať. Ja som to potiahol dosť za hranice. Ale ja som si povedal v podstate, že že najvýchodnejší bod, čo mám ja, je to tento Nordštát. A odtiaľ sa dá dostať až na najzápadnejší bod, čo je tento Schönehaus. Alebo si to aspoň myslím. Áno, je to asi najzápadnejší bod. Lebo... No, ne, to je... No. To som chcel povedať iba do toho videa. Toto je najdlhší recap, čo som mal. Tuším, najdlhší, 8 minút to trvá. A to je asi všetko, čo som chcel povedať. Ja teraz idem ešte rovno toto postnúť. Čau.